Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Som v druhej jednotke a chcem získať legendárnu trofej. 8. časť. Goodbye znamená dovidenia. Dovidenia. Goodbye. Dovidenia. To je malo byť tiež goodbye, nie? Dáme tam aj výkričník. Ďakujem, thanks, alebo thank you, vyskúšame thanks. Chlapci pijú vodu. The boys drink water. Dal som frink. Dovidenia a dobrú noc. Goodbye. And good night. Čítam noviny. I read the newspaper. Nie, ďakujem. No. Prosím, nie. Please. No. Prepáčte. Excuse me. I am sorry. I am sorry. Noviny. Newspaper. Áno. Je mi to ľúto, yes. I am sorry. On sa ospravedlňuje. He is sorry. Ďakujem, dovidenia. Thanks. Good. Chlapci jedia chleba. Chlapci jedia chleba. The boys eat bread. Prosím, pí tú vodu. Please drink the water. Tí chlapci čítajú. Boys read. Čítam tie noviny. I read the newspaper. I am sorry. Ospravedlňujem sa. Dobre. Získal som legendárnu trofej s jedným životom.